Pomocný kuchár. Pomocný kuchár pripravuje doplňujúce jedlá, ako sú šaláty, studená kuchyňa, príprava základných surovín pre kuchárov, ako sú napríklad škrabanie zemiakov, príprava knedlí, mesa a ďalších surovín potrebných pre kuchárov. Ak má gastronomické zariadenie Bifree, pripravuje rôzne minútky priamo pred očami zákazníkov. Úprava estetického vzhľadu pokrmov, vydávanie pokrmov, podieľa sa taktiež na starostlivosti o kuchynský riad. Minimálne požiadavky: poriadku milovnosť, musí ovládať znalosti o zložkách jedál a základy zdravého stravovania. Čo sa týka vzdelania, praxi, to, či si vyučený ako kuchár, je malým plusom, pretože nerozhoduje to, čo si sa učil, ale to, čo vieš robiť. Čo sa týka jazykových znalostí, je to minimálne základná až plynulá znalosť nemeckého jazyka v závislosti od typu gastronomickej prevádzky. Čiže v hoteloch samozrejme treba vedieť lepšie cudzí jazyk, no a samozrejme treba vedieť robiť to, čo je naplňou pomocného kuchára, a pri takých Gasthofoch tam stačí, pokiaľ vieš tú základnú znalosť nemeckého jazyka. Opäť opakujeme sa, maximálne pracovné nasadenie. Čo sa týka profesie kuchár a pomocný kuchár, tak je to trošku stresujúca práca, pretože musíš odviesť svoju prácu 100%, v žiadnom prípade nemôžeš niečo odflaknúť a musíš byť úplne samostatný. Pre pozíciu pomocný kuchár je potrebná minimálne polročná prax, najlepšie však v rakúskej gastronomii. A čo si vie taký pomocný kuchár zarobiť? Plat pomocného kuchára sa hýbe od tých 1200 do 1600 eur čistých, plus tringelty z kuchyne a ďalšie prémie od zamestnávateľa.